V máji, vie to mladá cháska, v celom svete kvitne láska. Máj najkrajší mesiac v roku, začína síce až o deň neskôr, ale aj jeho predvečer má svoje čaro. I keď pôvodný význam májov, symbolu zrodu nového života, víťazstva jary nad zimou, ustúpil času, zvyky stavať vyzdobené mladé stromčeky existujú dodnes. A to so všetkou parádou, čo k tomuto peknému ľudovému zvyku patrí, tak ako aj v dedinách okresu Partizánske. Niektoré z nich v predvečer 1. mája navštívil s kamerou tým Vyportálu. Tak na túto slávnosť stávanie mája, ktorá už začala v Skačanoch roku 1990, sme pripravili pestrý kultúrny program. Materská škola má pripravený program, základná škola má pripravený program. Vystúpi aj náš známy súbor Cibuliar. Príjemný nám aj dnešný podvečer dýchová hudba Hradišťanka so svojimi mažoretkami. Teraz nám vyhráva hudobná skupina Melódia, ktorá bude baviť do neskorých hodín. O dnešnú akciu a o ľudí sa postará organizácia Slovenský zväz záhradkárov. Je to tradícia stavanie mája, postavíme máju, sme stavali máj v časti obce Janováves pri obecnom úrade a toto je vlastne 3. máj na našom novom námestí pod Kostrinom. Máme pripravený kultúrny program, tento rok to bude Polúvská muzika z obce Polúvsie pri Prievidzi. Má stále význam opodstatnenie udržiavať tento ľudový zvyk. Dobre je, že sa to dodržiava, no ľudia sa tu postretajú a pohovoria, program je pekný za každým. Význam to má v tom, že sa stretávame pravidelne vždycky pri sadení mája, kde sa tí občania združujú, stmelujú a nie, aby sme sa stretávali pri rôznych iných smutných udalostiach. Teraz je to pekné aj u nás. Ja si myslím, že vždy to malo svoje čaro. Aj vtedy, aj teraz. Tá tradícia sa zachováva stále, aspoň pokiaľ ja viem. Volá, kedy to stávali mladí chalani, sami si to zabezpečili. Dnes sa musí postarať o to starosta a musí naháňať tých starších chlapov, lebo keď osloví mladých, tak každý akože daj mi pokoj, čo ja by som niečo takéto robil. A je to o tom, že tí ľudia sa stretnú, porozprávajú, dajú si snáď to pivečko, ten gulášik a je to o tej komunikácii a o tom, že prichádza máj, lásky, čas a ľudia majú mať k sebe bližšie a máme sa mať radi asi tak. No má, že si dobre zajeme, vypijeme a sme v spoločnosti dobrých priateľov, že sa stretneme. Myslím, že áno, je to krásny zvyk, ktorý sa zrodil v 15. storočí a tie krásne slovenské tradície treba dodržiavať. Ja si myslím, že čím ďalej, tým viac, lebo nastúpili sme dobu nezmyselných Halloweenov a amerických sviatkov, ktoré mladí ľudia poznajú a pomaly nepoznajú sadenie májov, ako aj dneska nemalo kto postaviť. Vedia vôbec dnes mladí ľudia, čo symbolizuje vyzdobený mladý strom, máj? Stávanie mája to je vlastne v minulosti mladenci stávali dievčatám, ktoré sa im páčili pred oknami máj. Netuším. Na to, aby mali na čo dievčatá spomínať. Znak lásky. Ja si pamätám, tak máj sa stávali dievčatám. No a nastávali sme sa májov. Ale prečo sa tým dievčatám stávajú? V čom je symbolika toho mája? Tak to vám neviem povedať. Mladí nevedia a tí skôr narodení si dodnes radi spomínajú na časy ich mladosti a zelený máj. Pamätám sa, že som bola, ako sa dnes hovorí, tínedžerka a teda kamaráti mi postavili máj pred našim domom. My sme nosili každý rok máje, nie jeden ani nie päť. To sa nosilo všetkým mladým pekným dievčatám. Dneska tá tradícia prejdite dedinu, nevidíte žiadny máj. To je ten rozdiel. Nie ako teraz, sú to len všetko mladé, ale my sme prostriedku tancovali a kolom dokola mami sedeli a dívali sa na nás, že keraz, ktorým ide dotancovať a ide, že von vinť, bože, už aj sledovali. Kde tá moja dievka išla? Kde tá išla? Máme takú veselú príhodu jednu, sme išli raz dávať jednej dievke dole maj, ale predtým nemajú to kto dať dole, tak dal to otec a my sme tam prišli, že dáme ten maj dole. No, zobrali sme pilku, začali mi to piliť, otec vybehol, chlapci, nerobte to, to mám na rádiu anténu. No, ale aj tak sa zachoval čestne, ešte nám dá vypiť, sme mu tam literku stiahli. Tak nezabúdajte, v máji vie to mladá cháska, v celom svete kvitne láska. Ozaj, nezabudli ste na bosk pod rozkvitnutou čerešňou?